Čaute ľudia, som Lecikex a vítam vás pri ďalšom videu, či vlogu. A v tomto vlogu by som troška niečo preriešil. No, neviem, čo mám tako riešiť. No, keď budem mať 50 odoberateľov, tak budem musieť a chcem natočiť nejaký špeciál. A jeden velikánsky škaredý háčik je to. Neviem, čo mám natočiť, takže môžete mi napísať pod video nejakú, neviem, že mi napíšete, že ty kokos, že oblej sa vodou napríklad a že nebude stačiť iba jeden, ale aspoň 3 zhodnutia, lebo napríklad nejaká Janka napíše oblej sa vodou, nejaký Fero napíše oblej sa vodou a nejaký, ja neviem, tam Vladko napíše oblej sa vodou, tak budem musieť sa obliať vodou aspoň 3 zhody. No. A budem musieť to natočiť, takže môžete mi písať čokoľvek, no, čokoľvek. Oh bože, točiť. A ďakujem vám za 15 lajkov a asi tam boli tie 3 disliky, to nevadí. Troška, jeden bol lepší, ale takto 3. Nevadí. A moc vám ďakujem. Unavený som. Neviem koľko ani hodín. Mám tu na mňa švedčí tá hnusná lampa, či čo to je. A za koľko budú challenge? Nebude sranda. Mám 40 odberateľov, ak budem mať 50, tak budem musieť niečo natočiť. Stačí mi napísať čo a to natočím. A ak sa divíte, ja to nedržím ani nohami to nedržím, dúfam. A takže kúpil som si selfietičku a tu teraz som to zapichol medzi doskou a madracom. Takže ničím iným, iba selfietičku tam pchám. Nič iné, hej, nič iné. Selfietičku a nechcel som mi to držať v ruke, som to vepchal túto medzi madracom a doskou. Takže kútile zero. Už neviem, čo mám povedať. Hry teraz nebudem asi natáčať, lebo ja strieľam cez Kinemaster, alebo Kinemaster, či sa to volá. A natáčam cez Mobize. A Mobize niekedy mi ide a niekedy nie. Dneska som išiel natočiť Mortal Kombat 5 a chcel som strihať cez Kinemaster. No. Error. Takže nejde mi to. Môžem to i cez iný strihať, ale tam je to také blbé, že to nemôžem ani písať. Možno sa dá, ale na to neviem. Tak. To trocha nasralo. To ma to nasralo. Takže ja sa budem teraz natáčať vlogy a zajtra alebo pozajtra by malo byť nejaký challenge. Tak bez randa. Tak zatiaľ. Čaute.